Takže čaute ľudia, máme tu part 2 a tohto si už dávam nejak priveľa, ale nám to nevadí. Však kde? Ja to mám vážne všade. Fuj, aj na obočí. Teraz som biela jak stena. GG. GG lol. Nepýtajte sa sama teraz, čo robím. Lebo ja sama neviem, čo robím. Zoberiem si tento menší štec. Nie, tento nič iný. Zase pol hodinu štec zahľadať. Ok, no zoberiem si tento plotvičkový. Jeden z mojich prvých, takže dáme si blush and takéto farby. Takže právo sa. Koľko je hodinu vlastne? 8. Aj jedno. Tu má aj Ježišmaria. Pane Bože, svätý Jesko. Né, teraz som pokazila. Dneska sa mi asi nejak nedarí make-up. Dneska budem mať smolu. Už to vidím. Dobre, to vyzerá už lepšie. A mnoho lepšie. Musela som si dať blush. Musela som si dávať blush. A teraz to budem dávať aj na ucho, že? Jak najväčší retard. Ja som zabudla, že ja retard som. Dani nestí. Mne šíbe. To je jedno. A ja si ho stopnem, lebo si pre niečo idem do kúpelky. Takže už tu máme tie vecičky 3, čo som potrebovala a chcela. Takže ako prvé tu máme toto.